roku ti Boh opäť ponúka čas zastaviť sa a zamyslieť sa, čo si urobil pre svoju dušu. Aj toto pozvanie dostali veriaci v Hladovke na Orave, ktorí prišli na duchovnú obnovu. Tu pripravili vo farnosti po minuloročných ľudových misiách. Duchovné podujatie viedli kňazi z misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Farníkov povzbudzovali na spoločných stretnutiach s deťmi, mladými a starými ľuďmi či s rodinami. Vysluhovali ich sviatosť zmierenia. Veriacim sa prihovárali aj na svätých omšiach. Tá obnova je takým obnovením všetkých tých predsavzatí, všetkých tých veľkých vecí, čo Boh urobil v živote každého jedného z týchto ľudí, ktorí tu prišli a urobili si možno generálne sväté spovede. Naozaj Boh sa ich dotkul. Takže to je taký čas, že halo, Boh na vás nezabudol, pripomente si a opakujte to nie vo svojom živote aj tým, s ktorými sa stretávate. Takže aby to bolo vnútorný taký alarm, že Boh chce viac od teba. Tak ako my kňazi máme raz za čas povinne zúčastniť sa na duchovných cvičeniach, myslím si, že je to dobré aj pre veriacich zažiť takúto duchovnú obnovu, aj moderovanú nejakým duchovným slovom, nie len, že sám sa pomodlím, sám sa zúčastním na nejakej svätej omši, ale že niekto mi možno aj tým hlasom, tým slovom prehovorí do svedomia, do duše a nejakým spôsobom aj na novo naštartuje ten náš duchovný život. Misijná obnova trvala 4 dní, počas ktorých misionári rozvíjali ďalšie duchovné témy. Veriaci mohli o nich rozjímať a uskutočňovať ich vo svojich životoch. Pre mňa to je skôr také stretnutie s Ježišom a zbliženie sa s ním, pretože tie misie sú hlavne o tom, že spoznanie Ježiša a to ma na tom najviac fascinuje. Najbližšie misie pripravujú Vincentíni v decembri v Lokci na Orave. Pre televíziu Lux Monika Huráková.